Nehýbte hodinami. Ja ich raz rozbátim. Ešte je priskoro. Pre vás je priskoro. Pre nás prineskoro. Priniesla som vám čaj. Je šípkový, červený ako krv. Čo robí vaše hrdlo? Ďakujem pekne. Už je to lepšie. Ja potrebujem vašu radu. Ste svetaskúsený muž. Ďakujem. Svojho času som rozprestrel svoje krídla. Bol som v Oxforde. A ten románik medzi Klárou a Albertom, čo si o ňom myslíte? Klára je rozkošné stvorenie, dokonca ideálne. Áno, to nepopieram, ale nie pre Alberta. Albertovi asi veľmi neprajete. Ja, že mu neprajem. O to teraz nejde. Viete, čo sa môže stať, ak dvaja ľudia, ktorí sa milujú, nemôžu žiť spolu? Stanú sa z nich strašidlá, čo musia blúdiť svetom. Stanú sa z nich strašidlá? Prečo práve strašidlá? Každý človek, čo žije sám, sa skôr či neskôr stane strašidlom. Teda vy všetci ste boli v normálnom živote osamelí? Áno. Či už z vlastnej viny, alebo z cudzej. Ale to je jedno. A potom, aby ste nezomreli, rozhodli ste sa stať strašidlami. Nerozhodli sme sa. Jednoducho sme sa stali. Všetci, čo žijú tu na zámku? Všetci, čo žijú na tejto zemi. A prečo sa to nestalo so mnou? Veď som vám povedal, skôr alebo neskôr. A vy ste teda tiež boli osamelí. Váš čaj je lahodný. Ďakujem vám pekne za to.